Atentát na premiéra Roberta Fica bol aj atentátom na slovenskú demokraciu. Slováci sa za premiéra modlili a skvelá práca lekárov ukázala svoje ovocie. Premiér Fico po pár týždňoch doslova a do písmena rozplakal celé Slovensko. Najprv odpustil atentátníkovi Cintulovi, odvolil v eurovoľbách a dokonca povedal prejav, ktorý vojde do histórie. Tentokrát sa rozhodol ísť na pole, aby si úctil pamiatku po našich otcoch. Jeho úprimné vyznanie Slovensku rozplakalo celé Slovensko. A dnes je už jasné, že pán premiér je späť v hre. Chcem fotku v žite, či chcete alebo nechcete. Pre mňa to nie je humorné a ani smiešné. Je pre mňa cťou, ja som vyrastal na vidieku. Mne obilie vždy voňalo. Dokázal by takéto slova povedať aj Michal Šimečka? Vážené dámy a páni, všetkým vám želám príjemný deň. Chcem poďakovať pánovi ministrovi pôdohospodárstva a domácim hostiteľom za vytvorenie podmienok na toto stretnutie s predstaviteľmi slovenských poľnohospodárov pri príležitosti priebehu žatvy. Bol by som nerád, keby sme opäť špekulovali nad témou, prečo má chodiť predseda vlády, prípadne minister pôdohospodárstva po slovenských poľnohospodárskych firmách a prečo sa majú robiť vyhlásenia podobného typu. Vážené dámy a páni, Slovensko sa opäť pustilo správnou cestou. Môžem skonštatovať, že rast reálnych miest poráža infláciu, čiže ľudia dostávajú trochu viac peňazí. Môžem s určitou mierou uspokojenia konštatovať, že rastú vklady občanov v slovenských bankách, pretože je to nárast takmer o 600 miliónov eur. Môžem konštatovať, že predpokladáme na rok 2024 veľmi slušný hospodársky rast a čo je najvýznamnejšie je, že sme sa opäť začali približovať k životnej úrovni Európskej únie. Ak teda hodnotíme tieto ukazovatele, tak je celkom normálne a prirodzené, že predseda vlády a členovia vlády sa musia zaujímať aj o poľnohospodárstvo, pretože dobrý hospodár musí vedieť, ako budú naplnené sýpky. Dobrý hospodár musí vedieť, kde budeme odkázaní na dovozy a kde budeme samostatní a sebestační, pretože aj saldo, pokiaľ ide o poľnohospodársku produkciu, je významný ekonomický ukazovateľ pre vládu Slovenskej republiky. To je hlavný dôvod, prečo som dnes prišiel. Mal som veci naštudované, pretože sa snažím pripravovať na podobné stretnutia. A na krátkom stretnutí, ktoré sme pred chvíľkou mali, sme si niektoré veci iba potvrdili alebo overili. Dovolte mi, aby som zablahoželal všetkým slovenským poľnohospodárom k vyvrcholeniu ich celoročného úsilia, a to je k žatve. Možno mnohých prekvapilo už v júni, keď videli, že sú kombajny na poliach, ale zmena klímy jednoducho je realitou a žatva v podstate v porovnaní s rokmi, ako si ju ja pamätám ako dieťa, začína dnes na Slovensku jeden mesiac skôr. Poľnohospodári sú odkázaní na prírodu viac ako kdokoľvek iný a preto aj tento rok museli čeliť rôznym výkyvom počasia, možno aj veľké vlhkosti, preto nemožno hovoriť o nejakých rekordných úrodách. Je treba hovoriť o tom, že sa nám objavujú určité následky pomerne veľkej vlhkosti a sú tu aj iné okolnosti, ktoré naznačujú, že rekordné čísla, ktoré boli dosahované možno v iných sezónach, tento rok dosahované nebudú, ale nemal som pocit, že by slovenskí poľnohospodári vyplakávali. Jednoducho to je realita, s touto realitou žijú a vedia s ňou aj žiť. Želám všetkým poľnohospodárom na Slovensku, aby žatvu ukončili v plánovanom termíne, aby dokázali obilie nielen uskladniť, ale potom ho aj umiestniť podľa vlastného uváženia, či už na trhu, alebo
v spracovateľskom priemysle. Čo chcem zvýrazniť dnes na tomto stretnutí? Poprvé, keď sme zostavovali štvrtú vládu, žiadal som členov vlády, že musia vo svojich rezortoch hovoriť so svojimi partnermi. A ja s potešením prijímam informáciu, že miera a kvalita dialógu, ktorý dnes vedie minister pôdohospodárstva s predstaviteľmi slovenských poľnohospodárov, je veľmi, veľmi kvalitná. Ak budú spolu hovoriť, budú veci aj spolu riešiť. Viete, že sme mali takú krízovú spoločnú vládu, nie tak dávno, kde sme predovšetkým riešili dedičstvo po predchádzajúcej vláde, pokiaľ ide o priame platby a vôbec využívanie finančných zdrojov, ktoré sú v dispozícii či už v prvom alebo druhom pilieri spoločnej poľnohospodárskej politiky. Považujem za obrovský úspech a opakujem to s plnou vážnosťou, že ministerstvo pôdohospodárstva oznámilo, že ku konci júna bolo 97% priamých platieb vyplatených. Nehrozia nám žiadne sankcie, my sme dokonca pripravili pre poľnohospodárov aj náhradný program v podobe určitých pôžičiek, ale zabralo ministerstvo pôdohospodárstva. A touto cestou pozdravujem všetkých tých babrákov v predchádzajúcej vláde, ktorí nám takéto dedičstvo odovzdali. Druhá vec, veľmi dôležitá pre slovenských poľnohospodárov, je, že my neprepadneme módnym trendom a neustúpime, pokiaľ ide o dovozy poľnohospodárskej produkcie z Ukrajiny. Naďalej platí, že je tu určitý zoznam, nazývame ho sankčný zoznam určitých produktov, ktoré nemienime dovážať z Ukrajiny. Ja som na túto tému otvorene hovoril s ukrajinským premiérom Denisom Šmihalom a som mu vysvetľoval, že pán premiér, my si nemôžeme zničiť slovenské poľnohospodárstvo. My chápeme, že máte problém a potrebujete pomoc. Jediné, čo sme pripravení pre vás urobiť, je koridor cez Slovensko, ktorý zabezpečí vývoz ukrajinských poľnohospodárskych produktov. Ale pokiaľ ide umiestňovanie týchto produktov na území Slovenska, toto principiálne odmietame, pretože musíme chrániť slovenských poľnohospodárov. Podarilo sa nám, a to je tiež dôležitá vec, prísť s nástrojom, ktorý pomohol v súvislosti s odvodmi poľnohospodárom a potravinárom. Ide o odpustenie odvodov. Je mi ľúto, že opäť do toho vstúpila komisia, pretože zastavila toto oslobodenie od odvodov pri potravinároch, ale my pokračujeme pri poľnohospodároch a dúfam, že v spoločnom dialógu nájdeme aj ďalšie mechanizmy, ktoré budú pre poľnohospodárov zaujímavé. Hovorili sme spolu, čo sú najväčšie výzvy dnes pre slovenské poľnohospodárstvo. Všetci veľmi jasne hovoria, že nová spoločná poľnohospodárska politika je výzva pre každého a môžem potvrdiť, že je to dnes aj strategická agenda Európskej únie na ďalšie obdobie. Všetko bude záležať od toho, ako rýchlo vstúpi Ukrajina do Európskej únie, pretože to významne ovplyvní celú spoločnú poľnohospodársku politiku. Poľnohospodári na Slovensku veľmi správne hovoria, nemôžu sa každý rok robiť nejaké reformy, meniť parametre, musí tu byť nejaká kontinuita, ktorá zabezpečí, že stabilita jednotlivých mechanizmov bude na prospech a nie naopak reformy budú spôsobovať, že tieto mechanizmy sa nám budú rozpadávať. Máme tu aj špecifické problémy. Dnes tu boli spomenuté závlahové systémy. Toto je výzva pre ministra pôdohospodárstva, ale chápem, že je limitovaný finančnými prostriedkami, preto vždy každý rok hľadáme nejaký špeciálny objem peňazí na niečo. Verím, že táto téma sa uchytí a budeme o nej spoločne so slovenskými poľnohospodármi hovoriť. Chcem zablahoželať poľnohospodárom z Voderad k výsledkom, ktoré majú. Viem, že sú významní producenti, nielen pokiaľ ide o obilie, že sú významní producenti, pokiaľ ide o zemiaky, pokiaľ ide o zeleninu. Sú tu obrovské sklady, pokiaľ ide o tieto produkty. Toto je cesta, ktorú treba podporovať. Slovensko musí byť čo najviac sebestačné všade tam, kde to je len čo trošku možné. Ďakujem teraz nielen tu domácim, ďakujem všetkým slovenským poľnohospodárom, počnúc traktoristom, kombajnistom až cez opravára v nejakej dielni, až po možno agronóma, až po ľudí, ktorí sa starajú o živé zvieratá, až po samotných manažérov, ekonómov. Všetci títo ľudia vytvárajú významný podiel na tvorbe slovenského národného bohatstva
a preto sa patrí, aby sme ešte raz zablahoželali všetkým k žatve a to je aj dôvod, prečo som dnes prišiel medzi vás. Pán minister, páni, ďakujem veľmi pekne ešte raz za pohostinnosť. Ja by som navrhoval, ak je možné, že by sme teraz urobili minútovú prestávku, pretože ja chcem fotku v žite, či chcete alebo nechcete. Pre mňa to nie je ani humorné, ani smiešné. Pre mňa je to cťou, pretože ja som vyrastal na vidieku. Mne obilie vždy voňalo. Mne pole vždy voňalo. A preto by som bol veľmi rád, keby sme si tradičnú fotografiu z tohto prostredia urobili. Potom, ak dovolíte, pretože nie som celkom ešte pripravený na dlhé státie, by sme sa vrátili sem naspäť, aby som sa s vami rozlúčil a nechal by som tu našich kolegov, aby odpovedali na vaše podrobné otázky, pretože ja mám nejaké veci naštudované, ale pokiaľ ide o profesionálny prístup, tu treba maximálne využiť prítomných ľudí. Ešte raz veľmi pekne ďakujem a poprosím jednu fotografiu a budem... Dobrý večer, pán premiér. Nech sa páči, slovo je vaše. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ďakujem, už som dosť nervózny, prosím. Tento môj pocit neprehlbujte. Vážený pán prezident, vzácni hostia, drahé Slovenky a drahí Slováci, nedalo mi, aby som aspoň na chvíľku neprišiel sem hore na Devín na oslavy významného štátneho sviatku. Dovolte mi, aby som zablahoželal celému Slovensku k štátnemu sviatku, ktorý patrí medzi najvýznamnejšie a ktorý je najviac zapísaný v súvislosti s našou históriou. 5. júla minulý rok sme boli v Nových Zámkoch a slúbili sme, že celoštátne oslavy svätého Cyrila a Metoda vrátime tam, kam patria, sem na Devín. A preto som veľmi rád, že sme tu, na mieste, kde sa pod nami stretáva rieka Morava s Dunajom, kde si symbolicky podávajú ruky a kde ako brat a sestra pokračujú spolu ďalej na východ. Na východ, odkadiaľ došlo na naše územie minulosti veľa múdrosti, ale došla aj sloboda. Drahé Slovenky, drahí Slováci, sviatok svätého Cyrila Metoda má podstatne širší rozmer ako iba rozmer náboženský. Je to sviatok celého slovenského národa. Je to sviatok celého Slovenska. Ale je to aj určite sviatok celého slovanstva. Ja som sa rozhodol, že nebudem dnes nosiť drevo do lesa. Vychádzam z toho, že v mentálnej výbave každého z nás sú základné údaje o tom, čo sa to vlastne udialo v 9. storočí. Napriek tomu však chcem povedať, že stojíme tu dnes tak isto, ako tu stáli naši predkovia pred viac ako 1000 rokmi. Prosím, nenechajme si vziať túto kontinuitu. Obyvatelia, ktorí obývali Devín, Nitru, vtedy Nitravu, Bratislavu a ďalšie známe miesta na Slovensku, na území Slovenska, to boli naši predkovia. Oni potom nevymreli ako nejakí brontosauri a po nich sa narodili nejakí noví, starí Slováci, ktorí nemali nič spoločné s Veľkou Moravou. Kto nechce vidieť kontinuitu slovenských a slovanských dejín, kto toto všetko nechce vidieť, tak nevie, čo má robiť so slovenským národom, čo má robiť so Slovenskom a musím povedať, že často nevie ani čo má robiť sám so sebou. Ľudia, ktorí tu boli v 9. storočí, boli naši predkovia a my sme ich potomkovia. Na tomto nikto nič nemôže vyšpekulovať,
A prosím, túto kontinuitu fantastickú slovenských a slovanských dejín si prísne chráňme, nemôžeme v žiadnom prípade o ňu prísť. Drahé Slovenky a drahí Slováci, naši predkovia dostali vďaka múdrosti svojich vladárov obrovský poklad. Poklad hodnejší ako všetko zlato a striebro. Cisár Michal III. Napísal v liste Rastislavovi o nových písmenách pre váš jazyk, aby ste sa aj vy k veľkým národom pripočítali. A naši predkovia sa veru pripočítali. Pripočítali sa nielen tým, že sme zrazu mali štvrtý liturgický jazyk po latinčine, gréčtine a hebrejčtine. Pripočítali sa nielen tým, že vzniklo nitrianske biskupstvo. Pripočítali sa nielen tým, že vznikli nádherné a kvalitné preklady základných cirkevných textov. Ale hlavne sa pripočítali odklonom od pohanstva a príklonom k vzdelanosti. Často vedeme preteky v Európe, kto bol prvý a kto bol druhý. No tak hovorme celému Slovensku, že v roku 885 vysoká škola, ktorú na území Veľkej Moravy zriadili svätý Cyril a Metód, vyučila možno viac ako 150 učencov, samozrejme všetko ľudí z našeho prostredia, ktorí sa učili v jazyku, ktorému rozumeli nielen filozofii, nielen matematike, nielen hudbe, ale pochopiteľne najmä sa učili šíreniu a porozumeniu svätých textov. Vážené dámy a páni, chcem povedať, že to, čo sa dialo v 9. storočí, je unikátne. Experti, znalci na literatúru hovoria, že vo Francúzsku základným podnetom pre rozvoj francúzskej prózy bol preklad svätého písma, ku ktorému došlo niekedy v roku 1250. Ale my sme mali preložené základné dokumenty, základné texty už v 9. storočí. Aj to nás posúva. Aj preto môžeme byť hrdí a pyšní a nemusíme sa tváriť, že naše dejiny nie sú spojené s ničím podstatným. Drahé Slovenky, drahí Slováci, duchovné dedičstvo svätého Cyrila a Metoda je niečo ako veľký strom, ja hovorím dubisko, ktorý posolstvom viery, dobra, múdrosti a odpustenia ovplyvňoval a ovplyvňuje 12 storočí ľudí, ktorí žijú na území Slovenska a v tomto prostredí. 12 storočí. Viete, netreba byť špeciálne veriaci, aby sme pochopili, že najzákladnejšie ľudské hodnoty majú svoju spirituálnu hodnotu a svoju spirituálnu podstatu. V jednom z rozhovorov, ktorý som mal s kardinálom Korcom, mi povedal veľkú múdrosť. Pán premiér, cirkev nechce ani nebude riadiť štát, ale veľmi ťažko sa dá riadiť štát bez hodnôt, ktoré šíri spoločnosti cirkev. A mal v tomto pravdu, pretože jedna vec je politický systém, jedna vec sú funkčné inštitúcie, jedna vec je právny systém, ale štát musí mať aj svoje vlastné srdce a musí mať aj svoju vlastnú dušu. Áno, ústava Slovenskej republiky hovorí veľmi jasne, že naša krajina nie je viazaná na žiadnu ideológiu ani na žiadne náboženstvo. To je pravda, ale to neznamená, že budeme hluchí a slepí k minulosti. Som, a hlásim sa k tomu hrdo, rustikálny ľavicový politik, sociálny demokrat, ktorý sa často dostáva do sporov so svojimi kolegami v európskom priestore pre suverénne postoje v zahraničnej politike, ale aj pre konštruktívny prístup, pokiaľ ide o spoluprácu s cirkvami na Slovensku. A tá spolupráca fungovala a funguje. Ja si pamätám najmä gentlemanskú dohodu, ktorú sme uzatvorili s nebohým kardinálom Korcom, kedy sme jasne povedali, že nebudeme zasahovať do záležitostí cirkvi a cirkvi nebudú zasahovať do záležitostí svetských. To sa aj stalo a takto aj vtedy v minulosti bolo. Chcem povedať veľmi jasne, že pre mňa a pre mojich kolegov kresťanstvo nie je nejaká dogma, ktorá by nás obmedzovala. Ale naopak chcem povedať, že pre nás je to
niečo, čo nazývame elementom normálnosti. My považujeme kresťanstvo za niečo, čo dáva tejto spoločnosti normálny rozmer. Nie náhodou, a sú tu aj otcovia ústavy Slovenskej republiky, veľmi rád vidím medzi nami pána prezidenta Gašparoviča, sme do ústavy Slovenskej republiky, do preambuly urobili odkaz na duchovné dedičstvo svätého Cyrila a Metoda. Prečo? Nuž, viete, my sme o Slovensku povedali v ústave, mal som tu možnosť za ústavu hlasovať, že Slovensko má byť demokratické, má byť suverénne, má byť sociálne, má byť ekologické. Nuž, ale nechceli sme do ústavy napísať, že Slovensko má byť normálne. Tá normálnosť, ten normatív normálnosti bol daný predovšetkým odkazom na duchovné dedičstvo svätého Cyrila a Metoda, ktorý si nemôžeme nechať zobrať. Chcem urobiť veľkú výzvu. Musíme všetci spoločne postaviť obrovskú hrádzu nezmyselným, progresívnym a liberálnym ideológiám, ktoré sa šíria ako rakovina. Sú to ideológie, ktoré poškodzujú túto krajinu. Sú to ideológie, ktoré vznikli možno len predvčerom. Ja nechcem, aby Slovensko patrilo medzi krajiny, ktoré robia zo západnej civilizácie karikatúru. My sme hrdý národ. My nebudeme kvôli týmto módnym trendom meniť ústavu Slovenskej republiky alebo naše zákony. My sme už raz jednoducho takí. Vieme sa aj zaťať, ale vieme aj pomôcť, keď vidíme, že tú pomoc niekto potrebuje. Slovenský národ je dobrý národ. Má rád mier, má rád otvorené vzťahy a má rád dobré vzťahy. Drahé Slovenky, drahí Slováci, my sme jeden takýto krok už urobili, keď sme do ústavy Slovenskej republiky zakotvili definíciu manželstva. Ak budeme naďalej ohrozovaní ideológiami, ktoré vznikajú zo dňa na deň, ktoré sa šíria ako jed, ktoré sú v príkrom rozpore s tým, čo máme v ústave Slovenskej republiky napísané, možno budeme musieť hľadať zhodu na slovenskej politickej scéne v ďalších krokoch v úprave ústavy Slovenskej republiky, kedy by sme túto hrádzu proti liberálnym a progresivistickým ideológiám postavili ešte silnejšiu. Vzácni hostia, drahé Slovenky, drahí Slováci, čo by mohlo byť takou najkrajšou, opakujem, najkrajšou oslavou Sviatku svätého Cyrila a Metoda? Určite, keby sme mohli teraz hovoriť o odpustení, o zmierení, o spolupráci a hľadaní ciest, ako sa dohodnúť na veciach, ktoré sú pre túto krajinu tak dôležité. Bohužiaľ, sme veľmi, opakujem, veľmi rozdelení. Dnes pri príležitosti štátneho sviatku som si v médiách, ktoré s takou radosťou šíria ideológie liberálne a progresívne, že v podstate odkaz svätého Cyrila a Metoda je prežitok. Že je naivné pracovať s takýmto odkazom. Samozrejme, hovoria to preto, lebo chcú dať voľný priebeh ideológiám, ktoré som pred chvíľkou kritizoval. Dokonca som našiel dnes aj odkaz v jednom liberálnom médiu, že čo to vlastne rozprávame, o akom východe, veď vraj svätý Cyril a Metod boli v podstate Rimania a hľadali sa nejaké súvislosti s Byzantskou ríšou. Toto musíme principiálne odmietnúť. Áno, nikdy Európa a Slovensko neboli také rozjatrené, ako sú rozjatrené teraz. A ja nechcem v žiadnom prípade šíriť falošné tóny a byť naivný, pretože som veľký realista v politike. My sme si mysleli po septembri v roku 2023, že keď nepôjdeme cestou revanšu a odplaty za to, čo sa dialo v rokoch 2020 až 2023, že to je prejav zmierenia. Bohužiaľ, druhá strana považuje toto za našu slabosť. My sme si mysleli, že ak budeme zvázať súboje na pôde parlamentu a nie na uliciach, a dokonca tie súboje často vyhrávame a sú posvetené Ústavným súdom Slovenskej republiky, že to bude viesť k zmiereniu. Ale dokonca ešte aj Ústavným súdom Slovenskej republiky posvetené zákony
sú predmetom obrovskej kritiky, zneužívajú sa a neustále stúpa napätie spoločnosti. Po nešťastnej udalosti z 15. mája tohto roku v Handlovej sme zastavili akékoľvek prejavy, ktoré by možno boli na mieste. Kladiem rečníckú otázku, čo by sa udialo, drahé Slovenky a Slováci, keby bol zranený predstaviteľ opozície niekým, kto by bol spájaný s vládnou koalíciou. Viete, čo by sa udialo, aké zrážky, aké demonstrácie, aké obrovské prejavy nenávisti by sa šírili po celom Slovensku. Preto mi dovolte, aby som na úplný záver urobil jedno vyhlásenie. Myslím si, že sa všetci musíme zamyslieť nad tým, čo sa dnes deje na Slovensku a čo sa dnes deje v Európe. My sme dokonca kritizovaní aj za to, že máme jednoznačný názor na potrebu mierového riešenia vojnového konfliktu na Ukrajine. Mimochodom, prepáčte mi za úprimnosť, chcem vysloviť obdiv maďarskému premiérovi Viktorovi Orbánovi za to, že neváhal a išiel aj do Kieva, aj do Moskvy. Keby mi to môj zdravotný stav umožňoval, veľmi rád by som sa k nemu pripojil. Mierových rokovaní, mierových iniciatív nie je, opakujem, nie je nikdy dosť. Preto urobme gesto, ktoré by mohlo byť oslavou dnešného večera, že sa všetci nad tým zamyslíme, čo s tým ideme urobiť, aby sa nám pre Boha nezopakoval 15. máj, aby sa nám nezvyšovalo napätie súvislosti s vojnovým konfliktom na Ukrajine. Toto gesto by mohlo byť cestou k hľadaniu prostredia pre korektnú politickú súťaž, pre korektnú spoluprácu k tam, kde je potrebné sily aj spájať. Hovoril som v mojom prejave aj o miery. Mier, ako už bolo povedané, veľakrát nie je všetko, ale bez mier... Ďakujeme ti za sledovanie nášho videa. Budeme vďační za každý odber, like alebo komentár.